Play, multiplayer, server, friends. Už na server nie si? Breakfastovica. Som akurát. Heslo? Heslo bolo a Divočakovica, či tak nejak, nie? Radkovica. Detox, nie, čakám stále na úrad, keď mi dajú, že jasné, je to moje. Chápeš? Značka, logo, všetko. Úrad hazardných hier? Aha, kokoti. Mne neodpísali 4 mesiace, 19 dní. 4 mesiace, 15 dní mi neodpísali. Chápeš? Tiež nie odtedy. Mi napísali, že dobre, preverujeme. A nič. Počkaj, chydajú pokutu za kasíno GTAčku ešte. Aha. Jak nastavím, jak dám rúžovú farbu, kurva, v tejto vyjebanej hre? Jak funguje rúžová? Mám takúto. Ty. Budeš snadnej cíl. Ja budem snadnej cíl? No, družujem. To uvidíš, kamaráde, čo bude snadnej cíl. Ready, poďme na to. Vice moje prvé auto bolo také, že Civic. Kod je plný server normálne. Ten Nio išiel, že sa to zbyt kombák, čo sa ako zasekol sú teda, či čo? Išiel normálne odpojil počítač, káblov, vyjebal disk. Čo má s tým kombom ten blázen? Pôjde prefúkať a strčí ho naspäť. Lebo stiahol ony, stiahol face it skurvený. No. Čo keby sme si dali, no vlastne mne nejde face it, že by sme si dali, že či do týždňa hitneme level 10. 24 face itu, čo? Jaké to heslo? Radkovica. Podaj sa pavereť, ak ty budeš hneď. No to zabudni. Vyjebanci! Čože by bol popičáci? Ty sa tu čo ideš proti smere, ty retard? Jasné, drb mi do kufru, ty jeblý Paťo. Paťo. Si vedel, že Rytmus a Chanel majú rovnakú prezývku? Jakú? Cigán? Kurvený. No to ukeň to povedal za mňa. Vy ste rasisti, ako to je strašné. Vôbec. Né, to iba pomenujem až veci. Veci? To sú ľudia, ty retard. No, to je jedno. Jaký to je damage? Hardcore, alebo aký to je nastavený? Je to dosť damage, kamaráde. Sa mi nezdá. Lebo žijem, ty kokos. Zatiaľ. Jebe ti, jebe, ktože sa tu, jak ty rozbehol, prosím, na to je tak krutý. Si sa zbláznil. Kuriste. Tretí. Prvý. Nie mi niečo píše. Mateo, ty skurvený a žumpa vyjebána. To čo robíš? Ty si jebek, ty si doma retardovaná opica, to jak jazdíš, ty debil! Aj, ty kakát. Heslo je Radkovica na server. Ty si nemaj chorý kokot na hlavu, fakt. Zase sa tam smieš, keďže ma nikto nejde vpredu.
No nejde, lebo mi nestíhajú, chápeš? Mhm, také načitované autíčko, ty kokot. Schumacher Prime, ale píču. Čo to tam udialo, jebek? A nám si tam neskapali, jak kokotko. Šrek, vieš, čo sa teda stalo? Takzvaná karma vyjebana ťa dostihla, ty vyjebanec. Ty si by ste taký jeblí, vy neviete absolútne oni nevedia absolútne šoferovať, kápeš? Ale absolútne. Ja tu úplne s prehľadom celý čas tretie miesto a normálne odo mňa, okolo mňa umierajú ľudia normálne. Som tu zakríkol trošku, či? Mateo, stoj. Ty si štvrtý? To čo, ako všetci ostatní sú rozjebaní, alebo čo? Som ich rozjebal všetkých. Mateo, počúvaj! Keď si fanúšik vyjebaný, tak teraz dáš spátečku a počkáš, kým budem ja tretí, lebo si mi ujebal miesto omylom. To je úleč, že vlastne ty si... posledný. Čo som? Nio mi píše. Nejde mi kom zapnúť. Chápem, že sa restartuj kom, že sa hrá DBDCčko s nami a nejde mu kom. Kam podľa mňa Nio je typ, čo má normálne, že Linux, podľa mňa ešte. Keď má Linux, tak to zapne, kamaráde. A skôr tam bude niečo v paprčkách, že to má pripojené kadejako. Aj. Znovu. Čo s tým môže mať ten blázen? Tak môže mať zdroj, napríklad odjebaný. Keď sa mu nespúšťa počítač. Ale piču, došla frajerka, išiel sa venovať. Napíšem mu, že škrab, prišla frajerka? Prišla frajerka, otáznik? Ninovica. Škrapkačky. Škrapko. Škrapko proste. Je to niečo sladké. Prvé miesto to bude. No poďme. Nejde mi Pedro, Pedro. Jebe ti už. Nech mi napíše, to mu dám dokopy na diaľku. Že mu nejde ani pustiť. Počkaj, ako čo? Vydrž, ja to vyzistím. Discord, jeden počítač rest normálne. Jasné. To je v obývačke, máš normálne server. Nemám už kryptu. Ťažíš krypto. Dneska bol vlastne halving, ne? Neviem, že dneska. Dneska bol, či kedy bol? Dneska myslím, že... Bude ale 22.35? Až to nebude mať úplne efekt na oné hneď, nie? Nie. No ak dneska nebude proste Bitcoin 100 000, tak predávam. No. Predávam. Token, čo tam máš ty nastavené, že si furt oné, na začiatku začínaš? Ja som bol posledný, ty kokot. No, adminské práva tam má, vieš? Tam výhody. Piču. Nebrastíš. Dobrá zakrúta. No jasne, tokeniček zastredí, ty kokot. Nechaj ma, ty celman pojebány. Kámo, ja to jebem, ja vypínam ten breakfast, ja idem do piče hrať Travian, ty kokot, alebo si klikať nejakú... Bome! Pamätáš si ešte Batfight? No a? Kámo, máme som bral telefón, čo som si... One. Diamanty nabíjal. Premium, Jarek, normálne. Jarek, ty vyjebanec skurvený. Teraz nabíjaš diamanty, ale inak. Teraz točím diamanty. Teraz točíš diamantíky, no. Akú hru by si vymysleli, keby môžete? Keby čo? Vy môžeš nejakú hru mať proste teraz, že vymyslíte AIčko, ako by si hral? Nejaký štýl. Hizzy v prime. Ja nejakú MMOčku úplne bláznivú, hey. Ako kot. Chcel by som nejaké proste, neviem no, kamo, keď bol klasik WoWka, vieš, úplne prvý, kedysi, čo ani ľudia ani internet nemali. Budeš hrať Throne and Liberty, keď to príde? Neviem, do piče, tieto korejské kokotiny sa mi moc neľúbia, popravde. Tak to máš Lineage, no taký troška okresaný. No jasné, mŕtvola uprostred cesty.
To bolo Vajzisto. Žijem, bráško. Som išiel cez Trebišov, tak chalani mi ujebali kufer. Piaty? Kamaráde, sa kom pohodička. Najprv Easy, a keď rest povie MMO, tak sa aj on, falošňák. Ako Easy bolo tiež dobré, popravde. Ja by som ja ešte jedal teraz zahrať Easy, keby ho máte všetci stiahnuté. Vajs, nemáš Easy? Nemám stiahnuté, no. Hrali ste? Jaké to bolo? Čak jeba. Dobre. Maďak na stránke je dávkové napísané. Podľa toho. Mňa strašne bavilo Age of Mythology kedysi. To bola aj. Že mal by byť remaster nejaký, alebo remake. Áno. Mal byť, no. O, čo si tam písal, čo napísal ten blázen, ja som ho nepočul. Čo napísal? Každý človek, čo hrával, že napríklad WoWko a prestal, tak by strašne chcel nejakú náhradu WoWko. Predávajte si byť Neom, že není s frajerkou teraz, že je proste celý víkend sám doma a nejde mu kom v piatok večer zapnúť. Ja som prvý čo, že som si kúpil druhý počítač, presne preto, keby som to stalo. Len tak, keby náhodou, že ak by si to zvládol bez toho, že? Ja by asi jeblo, kaj. Ja budem skontrolovať Ježka, či je v pohode, kurva. Počkaj, ja som ti nehovoril, keď som si strašne zatešil na VR-ko od Indexu. Ešte keď vtedy vyšlo, tak som si ho kúpil. No. A mne prišlo, ja som ho zapojil a že nejde. Nič. Koľko to hovorím? Normálne som v Alze som ešte večer, takto o 8 objednal grafiku. A vlastne som potom zistil, že na doske som mal taký PCS, čo mi vyžieral nejaké linky a kvôli tomu mi to nešlo spustiť. Ale si to mám rozbehol, či nie? Lebo som bavitiaľ, to také PCI SSDčko som mal. A prečo si vlastne predával index týmnutý? Lebo na to nič nevychádzalo. Som zahral Alix a proste zo pár hier, že tam bolo VR-kových a 1000 eurové... Vajs, ty si vyjebám si tu fakt. Ja nie som ty, že 1000 eurové one budem dodržať doma. Keď nevyužijem. Koľko stojí teraz to ešte nepolocenou? Takisto, úplne takisto. Liter. Rex, ty si, lebo ja idem za týmto retardom debilným, chápeš to? Za debilom idem. Paťovico. Áno, rozjebte ma vy, vyjebanci, skurvení. Áno, pohode. Jarek má čo za vozítko? Nedobehnem. Moserus. Dodošiel Nio? Nie, seriózne, že niekoho predbehol. To je 7 kolečiek a to ako mám 20% po prvom? Vypni tuhle píču! Ty ideš, kamošku, jak sa voláš, aký to máš nič? Upiče. Koľka ty si? Posledný. Píču. Teraz som jebol okolo. Radkovica! Dobre. Už my tu celý čas točíme doprava a on bude aj tak točiť doľava ten kokot. No. Tupá opica. Napíš, čo si do chatu a ideš do piča. Čo za kurva akože stalo? Počúvaj, mňa rozbil vzduch iba. Ja som sa ani nikoho nedotkol a mňa rozbil vzduch. Už idem nájsť Vajsa. Hej, ja ďakujem kamarátko, ďakujem ti. Hej, Popper, 20 eček, no díky, starec. Máš love, kamaráde. On nevede jazdiť to skurvy synicu, fakt. Typek zobral zakrutu tak, že rovno išiel. Prvnúska bude ako prvý šiel, lebo oni nevedia jazdiť. Vaj, zjebni do neho. Vyjahuj do piče. Poď, čukni mu do kolesa, pekne. Pekne, Vaj, si sme tupec.
To čo bolo, prosím ťa? Lebo ťa počúvam, ja som nechcel rozjebať, chápeš? Nechcel, že si on ma aj skočil. Ja som chcel ísť doľava, aby som lepšie nadýšiel si tú zatáčku. A teraz som rozjebaný, jak normálne konzerva od Coca-Coli, ty kokot, keď ju rozjebeš na zemi. Ty môj kokot. Mieli by ste zahrať v tejto sestavie tú sportovní olympiádu, tú hru, jedno mape, prosím! Počúvaj, a tie Warcraft customky, tie sú v tom novom Warcrafte? No. Hej. Tú olympiádu by sme mohli zahrať, ale kedy do piče? Kedy dáme tú olympiádu? Tú športovú, to je jeba. To ste hrali či nie? S kým som to hral? Nehral som to. Hrvám, či chcem iné auto, alebo nechcem. Ten razor je podľa mňa ale topka. Škoda, že mi horí. Predpoveď počasie sľubuje sneh aj mraz, Čo si kokot, ja som to prezol na letné, teraz. A za deň na to normálne je lat. Tak stejne nikde nechodíš, ne? Iba do fitka. Nej no. A dneska som musel ráno stávať, že som na polisetu. Že som auto prezolcovať. Tak. Manke. Čo má? BMW X1. Taký hybrid. Má tam aj elektrínu. No nič, dáme tam akčet. A ešte som zbieral Ježka. Videl si na Twitter videu, Vice? Nie. Som chytil Ježka. Bol stratený uprostred ulice, rozjebaný, tak som ho zobral domov a mám ho doma Ježka. Nice. To treba aj ono, to nie je besné, nemá to besné? Nie, má tam besné, nie. Že by ťa tak jebol, vieš, do rana. On išiel domov a ty si ho uniesol, on nevedel kde, lebo má rozjebanú hlavu, chápeš, oko. Si ho ošetril nejak? Nie, dal som mu iba takú krabicu s handrami. Blaze Queen, choď do piče, ty afker vyjebaný na štarte! Guma skurvená! Vieš, ak pomôžeš tomu Ježkovi? Pozri sa na kúta, dobre, daj mu ban, okamže Blaze Queen, daj ban. No mňa je retardovaná opica, jebla. Daob? Jebe, ty žiješ? Mu Ježkovi normálne zdvihni hornú peru a normálne mu tam strč tabak. Kam hodne ho prebereš. Alebo za vajca mu to jebni. Dík za nápady, chlapci. No nič, ja som piči, idem sa rozjebať, lebo nemám kolesa vyjebané. Nebuď si labučky, vajš, ak sa snáš trošku. Vy máte trošku. Akože zvedlo rekára v Dubnici? To si zajebal? Že snáš to trošku. No zober tam, nech mu najebe nejaké one. Daj čovicu, reštart, ďalšia čovica. Turka nech mu jebne, vieš. Token samozrejme, najlepšie autíčko v hre, hneď prvý. Jaký mám tento auto? Je to o tom. Není. Nie, tak si aj Razor. Neviem, či ho mám. Zvelo Rekara si povedal. To je pravda. Zvelo. Velák. Ho zvelo. Zvelovalo ho. Čiže ja by som vám ukázal, len vo fitku není signál, chápe, že budem ho ťahať donútra, kurva. Sa nechce ani hrať, ja som v píči. Počúvaj ma, kebyže sa ja plazím takto niekde po Dubnici, neviem, kde si ho chytil. Tiež ma zoberieš domov? Nie. Tiež ti rozjebal, druhé oko by ti viedlo. To je zvieratko nevinné, chápeš? Som tiež stretol Ježka minule, som hľadal v tráve v noci na nejakú reťazku, čo nám vypadala. A normálne Ježko prišiel za mnou. Víš, to došiel na tebou. Je fakt došiel a hovorím, že ten kokot ju určite zežral, alebo niečo, vieš, lebo sme ju nenašli. Aj no. Aj zle. Takže som bol tretí, piatý a teraz budem kľukatý. Ideme ako kokot celkom ináč. Ja koľko hekuješ a šoferuješ tiež tak? Ty jebek. Jarek ma podľa mňa ešte jebne, lebo on to hrá na manuály, ty kokot. BOOM! Drž píču. Som vás počúval, som jebleho tokena, ty kokot. O manuále tu niečo mele.
No jasné, token full HPčko. Nikto si nevšíma normálne, debila. Ale minulú hru ma rozjebali, je, viete? Hej. Som moc dobrý, chápeš. Jaký je ten ináč vývad? Keď to bude optimálne zájde, tak to bude jeba. Nezbavilo. Srandička. Ale bolo to zabukované, ne? Trošku. Ako, ajíčko, vie, ako tá fyzika jebla, vieš, že... Sa auto išlo, po ceste sa zrazu prekvítilo na strechu len tak. Hmm. Také píčovinky, ale nič akože vážne by padala hra alebo niečo, jak si zvyknutý. Jo. Dajde 3v3 Rocket League, bude pískanica. 4 a poďme 3v3, to by bolo dobré. Ja to vôbec neviem hrať, chláni. Ja som nedal ani jeden gol v tej hre, asi nikdy ešte. Bo sa to musíš naučiť, čak to je jednoduché. Hej. A ty proste ani nechceš. Vyjebal nájomníka na Vianoce z bytu. Si spravil fakt? Hej. Keď boli kokoti. To som počul ten príbeh, kamo, aby som ich vyjebal aj dvakrát. To čo ti dám, ona? Pajčili? Nie, však... Teraz neviem, ako ja som videl viacero, takže neviem, ktoré presne hento bolo, ale nechali tam ty kokot normálne, však tam došli s ničím ty kokot a ja tam prídem a normálne zaplavená linka ty kokot. V piči všetko rozjebané, uprostred normálne podlahy ty kokot, diera pod stolom tam zakrývali. Čo ti jebe? Páčilo sa mi tá veta, že neviem, ktorých myslíš, lebo ja som vyjebal viacerých. Však ja sa s nimi jebem vôbec. Jasné, však to je tvoj majetok, tak čo? Ja som videl nejaký článok, že nejaká žena nepustila v letadle sadnúci dieťa k oknu, aby mohol sedieť so svojou rodinou, že proste na ňu hejt. A ja si viem, čo vám jebe? Že vy budete hejtiť ženu, čo si nám aj zaplatila za sedadlo, ty kokot? A tá rodina vyjebaná s tým deckom, no. Ty kokot, čo si nezaplatili sedadla, no. Tak sedia oddelene. No. Čo to sú totálni vyjebanci. Ti jebe? Toho nervie kokot. No tak taká piča nedá rozšulí, že? Počkaj, potrebujem zmeniť oné, farbu auta, čet. Teraz. Hej, to Cikuša s Cerou som vyjebal, hej. To si pamätám. Sa hrabal v kontajneri. Čaute všetci. Cerus Andráši. Je sa hrabal v kontajneri, týpek čo u teba býval sa hľadal. To sú také nízko rozpočtovky, však to je najlepšie, tam najviac zarobíš, vieš. Ako vieš, to je pičovina kúpiť byt za 150 litrov a dať ho niekomu do nájmu. Ti iba rozjebuje, vieš, to je kokotina, to sú proste také, že... Najlepšie pivnicu nejakú prerobiť. No, proste niečo... Čo tam hraje do piče? Neviem, čo tam hrá za pičovinu. Token to u teba? To je najlepšie, lebo návratnosť nabitie, keď ho chceš keby kúpiť a s nájmou chceš keby vrátiť, tak je týko 500 rokov týko návratnosť, vieš? A z tých, čo som ja kupoval, to vychádza na 10, alebo koľko. Lebo som ja kupoval po 20 tisíc, vieš? Takže to je úplne, že... Vy ste takí vyjebanci, že to som v živote nevidel. Choď do piče! Pozri sa na tých vyjebancov. Dobre, som 21. To hraje. Chcel by som, aby mi zatačalo auto, len to koleso je také, že čudné trošku už. Guys, ty si taká guma skurvená zbytočná, že som v živote nevidel normálne. Fakt. No mňa zbytočne žere kyslík. A jasné, Vaj, zrgni si aj ty, pohoda. Počul si mi tam. Díky. Ale počkaj, to nebolo absolútne na schvále, ja som si len prvý tú zákrutu. Tak jeboj. Čo som tam mal vyjebať radšej ja? To si skapal, Vice? Vice! Meli bol Discord, išiel spať. Pôjde, budem to počúvať tú pesničku ešte raz a zabijem sa. Už to nepôjde.
Čo sa odvajsom? Zostal v zákrute stáť, neviem prečo. Počas som skapal, ty vyjebanci. Si ho disconnectol? Token, ty si čiže mŕtvy? Nie, ja som druhý. No. Nemám ale... práva. Aha, dože došiel. Není zvuk. Jaký rang bol Rocket League? Vice mi hrali turnaje s Kadeem či s kýmto. To vysoko isto. Vice je vysoko, no. Grandmaster alebo nejaká čovina. Haló. Je ťa počuť. My ťa počujeme. No, tu. Čo to je za zvučku, Token? Vypni ten telefon, ty jebnutý. SMSky. Jako SMSky o pol 11. večer? To čo ti tam chodí? Čo chcete hrať teda? A čo si mal s kombom, radšej povedz. Nie, že proste mi asi nefunguje ten prvý M2-kový slot. Tak som to jebol do iného. Vice asi rozjebal posledné dve hry 10-0. Freeze? Vice, je to pravda? Vice! Vice sa disconnectlo. Neverím, že si vyhral 10-0. Dúfam, že mu skapal kombi, jak mne. Nie, on to podľa disconnecto dal za 4 odnerov. Neviem čo poviem, ja som videl deberečko. A neviem. Čiže po 11 sa môžeme ísť deberečko. Škoda, že Token je lenivá mŕtka ísť do Alzy, bohužiaľ, nestihol to. Ty si taký kokot. Nie, škoda, že proste Vajsák to nemohla nabiť. Dobre, že mi už až 2 mesiace posiel VR-ko, že? To je tiež ako bahalus. No, keď to nespraví osobne, tak to by nespraví nikde. Ale ty vlastne si ho dneska mohol mať, ale ani sa nešiel pozrieť do schránky, ty priebany. To je halus. No, lebo som skajal, som mal vedieť. Keď mi track number nevieš 2 do schránk, posiel. Schránku máš dve poschodia nižšie. Ešte piču, nedá sa vás počúvať, kurva. Sťahuj do BDU, čo máš? Vy vie! Nie. Baťo, choď do piče, ty retardovaná guma, ty kovod zbytočná. Aj do piče. To je DBDčko, mám 9%, chápeš? Jak 9? Neviem, 9%. Tedy čo hráme? Že, lebo ty si mal isto vieš čo, že počas hrania nič to nesťahuje. To má povolená. Počúvaj, Freeze tu, ako sa chválil, že dvakrát vyhral 10-0 na tebou v Rocket League? Mhm, jojo. 10-0? Čo ti jebe? Ako? To si ho nechal, ale. Nechám mu to, že je to bolo 10-0 frisko. Som si musel zajebať veterníky, ty kokos. To by som si dal, ty kokos. Choď do piči, to čo mi robíš v chute? Ja by som dal skôr ale punčák, punčový rez by som si dal. Choď, počúvaj, juicy N-word. Čo ti to bude, ty ideš tam? Pred hodinou, alebo kedy som išiel do obchodu, aj zaspomenul som na teba, jak si proste príde zo pol kilo vonu zmrzlinu. Tak som si jednu zebral ja. Jakú máš? Triple chocolate. Bol som dneska skate, idem na steak a možno taký stejčík, mňam. Stejčík so zemákmi, pečenými. Stejkovými hranolkami. Stejkové hranolky, to sú také tie hrubé? Mhm. Mm-hmm. Ale ako veterníky po 11. to je halus, no. Ako je, ako to by som si dal, akože. Ber to tak, že ja by som si kľudne najebal teraz do 3 langoše aj, takže. Čo jebe langoš, ty kokot? Ja keby si jebem 3 langoše, tak sa aj zabijem, ty kokot. No je to také potom. Ladvinovú koliku, ty kokot nejakú. Potom si taký pol dňa rozjebaný, no. Čiže to je taká roťaž na systém celý, čo ti jebe. To je, keby si normálne mal 400 kg tykov na chrbate normálne pripevnených. Počúvaj, mali by sme takedy zájsť k restovi všetci a dáš iba žranicu, vieš. Žrať iba, ty kokot, celý stream. Celý stream žrať, dobre. Fuj, ty kokot, fuj. To langoš, to keby si ako motorový olej vypil. S
skinnime nemám práva. Dám do servery. Keď do toho zajebeš cesnak, smotanu, sír, tak proste taká samovražda, no? Ja znam všetko. Keď poviem, tak nech mi dá všetko tam. Tatárskum. Všetko na jeden, hej, naraz. Dobre, je blutý na hlavu. Sír. Máš taký, že iba langoš a potom 6 cm iba umáčok. Fuj, ty kokos, však to už ani langoš nemáš, to už normálne žereš len tú majdu. Ticho, ticho, neodem sa, nebavme o týchto veciach, fakt, lebo sa dogrcam. Ja to iba počúvam mi zle. Ja robím, čo by som... Jak môže dať 4 dresy naraz? Ja robím, čo by som dokázal akože veľa toho zjesť, ty kokos, čo dokážem veľa zjesť vôbec? Ovocička. Ovoci asi, pomarančov a kiwi a takéto kokotiny. Mandarín. Ale keď si predstavím, ty kokos, nejakú... Nejakú masnú bombičku. Rýžu s mesom už keď mám iba týko na tanieri, tak mám problém to týko doprehltať. Ale ja som začal mať taký problém s tým. No, čo ti je tak zle. Ja by som najradšej hľadoval celý život. No a ja. Keď je dobrá pizza. V noci ma to ako niekedy drapne, že koko, tak teraz by som čo si zjedol, ale ako málo kedy. Jej no. Paťovicu zabil. Lebo je vyžraný. Dneska vlastne, prečo není RPčko? Nejdi server. Aj vám ko dalo ban, vieš, kakačko. Počúvaj, vy ste normálne zbytočné normálne organizmy, ty kokot. Ty už plačeš normálne jak na CS-ku, že čo sa, že sa ich vyhní, máš ruky, nie? Ale v CS-ku ja aspoň dokážem týchto všetkých vystrieľať 20-0, ty kokot, vieš? Piče. Tuto tí blázni, im to je jedno, že prehrajú, hlavne, že pozri sa na kokota jebleho. Proste na rovinke najebe ten debil. Ja som mu evil a dobre som ho robil. Čo si robil? Že evil som ten skurvený. A už ti je lepšie? Mhm. Kokota, aj by som sa ponáhňal s policajtami. Kamačko, na tom aute, čo mám teraz, by nás v živote nikto nechytil. Aby náhodou neprišiel nejaký nový filter do mesta. Alebo nejaký hydrantík príjemný. To isto príde nejaký oné update. Zabudni, že ti to len tak nechajú. Zabudni. Kamo, dá to tam niekto a ti hovorím, že... Volám. Zavolám. Sa že Sultana majú, že Sultana majú nerfovať, niekto hovoril, ale... Vieš, ak kúpili sme Arienty všetci, zrazu nerf, dotedy sa dalo s tým hrať, každý mohol. Ale keď už to máme, tak nemôžeme. Yeah. Teraz kúpiš Sultana, ja ho zoženiem z oného, z tabletu a zrazu tiež bude nerf. Ko dám bielkovín? Neviem, nerad tam vôbec stravu. Ja mám tak 2000 kalórií možno. Keď to prejebem ešte s mandlami a čokoládou, ty kokot. A 2000 je málo, kámo. To je nič. Nie? To je maličko, no? To čo ti jebe, to fitnessky v diete majú 2000, ty kokot. Dobre, no. Isto viac? Tak jebe ti, že by som si vymýšľal, že by som ti povedal. Kamarády, ja som na tom ešte horšie, takže. Ja ti hovorím, dneska som mal dva rožky, polievku a tyčinku proteínovú, ty kokot. To je bomba. Ja som mal dneska taký deň, že som aj čo si zjedol, vieš. Ale úplne veľa toho nebolo teda. Ty keby môžeš tak dať 15 000 denne, vieš, aby ti to rýchlo prešlo, ty kokos. Tak ale aj ty kokos, ja som dlhé roky prežíval stravu a všetko, vieš, ja som dlhé roky ako mal všetko navážené presne a tak, ja som si znechutil doma je každé jedno jedlo znechutil. Jedine, čo kážem zjesť, že schutí, že sa na tom aj teším, že si to dám. Tak je grillovaný normálne halloumi sír so šalátom, s tortilou a neviem s čím, taká proste, vieš, že jakéby, taká úplne, že ti je z toho doma až dobre, keď to zješ. A keď si predstavím, že meso teda s týmto hranolkami, čo mám, ja mám dole meso s hranolkami a ti hovorím, že keby tam nedám doma kýbel tatarský, tak to aj nezjem. Aj ma to vyjebať. Vájs, koľko máš ťahnuté? Jož... 20%. Čo ti jebe? To čo sťahuješ, jak? To si v Prahe? Hm? Jehaj, to sa nedočkáme vlastne.
Ja som myslel, že máš internet, ten oný 100 megabit. Prestaň, tvoj oco nejedol 27 dní. Som počul taký ľudlý fasting, že je extra akéby zdravý pre telo, že sa úplne že zregeneruje, očistí. Ale to by som vlastne vydržal, to je moc. A potom prídeš a dáš si grillovaný herber. 3 dní som dal bez jedla. 3 dní som dal, že bez jedla, ale... No dobré, a také, že žalúdečné krče a podobné píčoviny, to nič? Nie, to nemám vôbec. Keď nežereš, vieš, tak... Že... Druhý deň bol kritický, to ma akože bolela hlava úplne. A potom tretí deň bol už úplne v pohode. Koľko si ty fastoval? 72 hodín. Je môže fungovať na 2 kalórie? Nie, však ale to mám tak dlhodobo, vieš. Však ja vieš, to mám tak, že nemám osvieženie, že rok na 5000 kalórie, alebo ja neviem na koľko, ja cvičím 15-16 rokov, vieš, preto ani neschudnem. Ja keď mám 2000 kalórie, tak proste takto proste vypadám stále, aj keby nejem, vieš. Že ja to mám akoby vybudované na máličku. Už ani ja nechudnem, no. Tak ty by si musel si odjebať klučnú kozu, aby si chudol, ty priebal. Moje kostra. Jakú mapu chcete? Alebo Jarek, daj mapu. Či Janek. Poviem ešte jednu aspoň. Ja to mám stiahnuté už. Neverím, začínam normálne druhý. Jebe ti. No jasné. Hneď Timo musí prísť. Díkes, Lukes. Dobre, bol som druhý, no však dík teda. Jak ťa prekotilo, ty kokot. Ja to taká pičovina. Som rád, že si škodoradosná kurvička. Ty by si sa neujebával, nie? Jasné, by som zasmial. Do piče. Ale Timo, ľúbi sa mi, že hráš s Razorom. S tým autom, že jazdíš. No, bude za mňa odebal tiež. Dobre, ja som asi prišiel o predek auta. Ale sa vám tak nevzdám. Díka, Lani. Zahral som si ja kokot, fakt! Baví ťa to, že? Baví ma to, ja kokot, dáme ešte poslednú mapu. Ideme si mali spustiť Minecraft normálne, s tými novými vizuálnymi modmi. Len tak si tam kopkať, diamantíček a... Áno. Počkaj, oni tam pridali, oni spravili mod, že vidíš proste render distance, dajme tomu 700 čankov. To by sme kúpili 3 kompy každý, ale... Nie, oni to spravili tak, že to je, že sa to vykresluje akoby v menej blokoch. Čím ďalej to je, tým menej blokov, to je akoby vyrendrované. Zaujímavé! Aj normálne shader to uťahne. A nebol to za 700 čánku. Onidlo má frajerka mení, čo mám kúpiť, ale... ktorý v prvom rade neverím, že máš frajerku a v druhom rade zážitok nejaký. A keď chceš jej dať niečo parlamentné, tak na ňu prepíš hypotéku. Tak ju napustí a máš pokoj na 18 rokov. Alebo jej vytetuj, čo si na hrbátny kokot. Pokoj na 18 rokov, keď napustíš frajerku, to si skôr prirobíš ďalší problém, nie? To keď však povedz. Ako pre koho? Tak keď sa potroky nie doma, tak... Rozumieš. No ja som zabudol, že Kaja má dve deti. O to lepšie. Bude mať 3 možno. Fakt? No ešte nie, akože. A neviem, či chcem druhé decko po tom, čo som zažil s tým prvým. Zažil? Už nezažívaš? Tak ja budem full time streamer, full time v práci, full time točky na automatoch. Nie, konečne tak si vybral cestu. Ja o ten pôrod a o tie kokotiny, vieš okolo toho. Ďakujem. Jak by si dokázal znieť napríklad, že by sa ti narodilo proste postihnuté decko? To by som nedal, však to ti môžu predom zistiť, nie? Ja presne viem, jak by som to spravil.
tak to mi je jasné, ty by si ho nedal v Dubnici pre Teskom. Nie, išli by som do kaderníctva, že prosím vás na blond a paraguajský pas, ty kokor by som si vybavil, ty kokor. Zmenil meno normálne, ty kokor. Až v tom jasno. Ako je to tak, no, keď máš pocit, že to je detsko, to ti dojebe život úplne. Úplne, kámo. Totálka. Ale to je pičovina, vieš, lebo príroda je proste nekompromisná. Ja som videl nejaké video, jak proste Bocian vyhodil z hniezda ty kokot malého, pretože bolo nejak chore alebo niečo, tak ono aj vyjebal z hniezda a rozjebal sa. Nie, kvôli tomu, aby ostatní prežili. Áno, áno. Aby bola väčšia šanca na to. Aj. Je to tak, no. Zákony. Ktoré tie vtáky to majú tak, že majú celoživotného partnera, keď im skape, tak sa zabijú? To majú kolibríky, nebo nejaká taká pičovina. A nie, labute? Tučňaky? Tučňaky myslím, že to majú, no. Labute. Labute vraj. To je pekné. Vajs, nabíjaš vôbec to VR-ko? Nie, nie, nedal som ešte. To už ani nemusíš, jem na to. Okay. Mňa dement. On chce ísť hrať CS-ko, však má to voľo rovno povedať. Mirážičku. Idem ešte jednu túto, ráno ešte idem byť prvý raz. Ja neviem, či budem hrať dneska, fakt. Proste unavený, ale keby náhodou prišli 4 ačka po sebe, tak dostane toľko energie, ty kokot, že by prevrátil normálne Monster Truck. To však pre Bros všetko, chápeš? Tak ak sa ti dať, ja vlastne nedá sa ísť, čo? Zatiaľ už príde batičky, kedy príde. V nedeľu ráno. V nedeľu ráno. Hneď trafím USBčko na prvú. Nadržaný playpack. A ktoré? C-čko či A-čko? Iničko. Povedz jednu, povedz jednu. Máš tam dve USBčka. Hnedé a... Čo je za nek, že syndrom Vice? Čo ti jebe? Syndrom Vice. Takže Downov syndrom. Ty kota, to má pano pojď. Dobre, pozrám mapa, meníme hru. All in, jem do toho. Meníme menu, nie cenu. Jebe ti na hlavu, kokot. Kamufláštec. Doraž ten Razorovi. Nikto, iba ja, Tykl, iba najlepší. Bo je tu, Timo. Altered Carbon som videl. Kublaž, dnes, toto je divoký chat? Tebe jebe, dneska je absolútne kľudný, že všetci vonku, nikto tu není. Si blázen. Dneska je úplne najkľudnejší chat, aký som tu v dome videl na Kiku. Úplne najviac. Názor. Zajtra čo? Halving. Však uvidíme. Od teraz za rok. Či budeme milionári, alebo nebudeme. Dúfam, že aj. Neviem, jak to vydrží. Do dôchodka si kokot. Ježiš, dnes pekné auto si dal. Farby. V pohode. Ty si taký kokotko, kamaráde. Ty si taká lacná kokotina. Tak zvane posledná mapa. Proste posledná mapa a token si tam drbne do chlapa konečne, vieš? Jasné. Ináč ma tlačili zo zadu. No jasné, úplne. Sám si tam bol ty kokot. Ja mám aj tak na chvíľku zdochnem, daj to jedno. Dobre, ty si vydržal, ja mu zakrtu, ja dve. Čo keby všetky vykikujem? No, len tak. Koľko to mal Jarek 1000 hodín? Koľko tisíc? Neviem. 15. Nie, ty hráš či nehráš? Nie. Ty nehráš? To my tu hráme len s tokenom? Nie, no. Mne to padá. Vy ste sráči a kokot. Ale 4. Nedá sa ale 4. Ideme teda tú druhú hru? No, ideme na niečo.